Dnes bude video, že pušujem Nádžu. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a idem na to. Dajte na toto video like a odber. Like a odber. Ďakujem pekne. A idem na to. Ja som dnes ešte videl typka, čo mal Masters. A ešte jedného, čo mal 123 prestížov. Chápete to? Chápete? Lebo ja nie. Ale tu budú silní hráči, lebo tu už mám prestíž jednu, a to už budú silnejší hráči. Ja vám ukážem potom videu. Ja som to pokazil. Ale chápeš, jak som to pokazil? Minus 2. Kamo, robí srandu zo mňa. Ja to nedám. Ja som chcel trochu pušnúť na prestíž 2, ale ja to nedám. Ja to nedám. A ešte chcem povedať, že o 3 dní vyjde videjko, že kupujem si starnovú. Môžete sa na to tešiť. Ale ja teraz idem hrať hlavne. Leon? Ja som to pokazal, ešte furt žijem, ja furt žijem. Je mŕtvý Leon. Ja som mal byť mŕtvý Leon. Nechápem, jak som to prežil. No tak keď ma na 100% zabije, na 100%. Ja to neviem hrať. Čo som povedal? On ma na 100% zabije a ma aj zabil. Plus 5 aspoň než minus. Star draw. Slabúto. Asi bude mať ten skin. Tu je na koho skin? Počkaj. Tu je... Neviem, koho to je skin. Ale to brawlera asi nemám ani. Či mám? Počkaj. Tu je na toho Finks. On Finks volá bujak. Ale ja idem pušovať Nádžu. Ja dúfam, že už nepotkám, či ja neuvidím žiadneho tam, čo má Masters. Kamo, toto úplne som bol mŕtvy z neho. A on mal 100 000 pohárkov ešte, by som tak chcel povedať. Dúfam, že túto hru vyhrajem. Globert? Nie, nezabíjaj ma, Globert. Hrajem otrasne. Teraz Starnova? Nie. Ja som zabijem kaze. Ja som zabil kaze, čo ma? Ja som to teraz zahral ako nejaký noob. Ja to neviem hrať. Dúfam, že teraz tú hru vyhrajem teraz. Dúfam, že už tam nebudú žiadni silní hráči. A žiadny Edgar tam aby nebol. Táto sú asi normálni hráči. Mortis a
koval, že som chcel zabiť, on koval. Ja som mal také šťastie teraz, kamu. Mám také šťastie, nechápem, z čoho mám šťastie. Ja absolútne nechápem, z čoho mám šťastie. Bibi, nerob. Teraz to každého pozabijem. Nie, ja to pokazal. Čo som mal robiť teraz? 3 na 1. Toto, že mám vyhrať. A prišiel som furt štvrtý. Teraz už budem prvý. Brawler Brawler. Ale tiež dobré. A na naňu práve. Ďakujem pekne. Ja neviem, koho mám potom pušovať, lebo ja chcem potom pušovať toho či toho Damiana. Ja som ho pušoval trochu, ale nič moc. Damian je tiež silný, ale hrajem na toto, jak sa to volá, na Brawl Bowling hrajem. Ja viem, že mám pušovať Náďu, ale ja pušnem aj Damiana. Uvidíte. A mi napíšte, či hrajem otrasne. Ja viem, že hrajem otrasne. Ale prosím napíšte, či hrajem otrasne, alebo nehrajem. To by ma zaujímalo. A už máme 300 sledujúcich. Ďakujem vám. Ale teraz sa musím sústrediť. Ja sa teraz budem len sústrediť na hru. Teraz nebudem rozprávať nič. Čo ja to ani hrať nemusím. Moji teammates to dajú bez problémov. Oni to dajú úplne jednoducho. Ani chyba sa nestane, ani chyba. Jeden gól. Gól dávam. Jednoduché. Zase moji teammates boli jednoduchí. Počkaj, jeden Damian na 500. Vidíte. Ja mám nápad. Ja pušujem toho. Ja pušujem Damiana, ale na tú videu som mal pušovať Náďu, ja viem. Ale budem pušovať aj Damiana. Na videjko ďalšie budem už pušovať Damiana. Nebudem pušovať na 100% Damiana v ďalšom videjku. A sa vás chcem spýtať, že si mám založiť klub s vami. Že by som si s vami niekedy mohol zahrať. Alebo tak. A ja som chcel od vás, aby sme dali 50 odoberateľov. Aj keď mám len jeden odber, ale to je akože málo. Keby sme mali 50 odoberateľov, tak by som mohol streamovať. A ja som chcel strašne streamovať. A v tomto videjku bude všetko. Takže v ďalšom videjku zajtra budem pušovať Damiana. A dajte like. A odber. Ďakujem pekne. A čau.